prší to normálne praleš táto krajina. Jaj, no dočkaj, ty čo si spravím. Tak, no ukáž, vínečko musí byť, to nepravda či keraric. Poriadko krásne. A dám rovno piec, hlavný somek ja. Tak, paráda. 10 stupňov, ako ma to mamka učila, no sa mi to pečie. Príbor za 100 €, tanier ešte vyberem. Bota? Čo tu robí bota? Jasné, to je z predošlého piatku. No ale kde ja mám tanier? Kvet na bok teraz. Ja, však to je zasratvo. Momentíček. Jasné, to je to je zasratvo. Čo teraz? Kurník šepa. Aha. Však tu je, ale zasratvo. No nič, je čas sa zahrať na umývačku riadu. Moment. Však tu bol tanier. Čo som slepý? Však doktorka Ingridka mi oči vyšetrila. Sakra. Čo to? Tu si ty Peťa zasrací. No. Čo? Ale nevrca, stoj. Je to možné toto? No. No. Tak. No ale som ja šikula. Hej. Sukienočka deravá. To som si mohol myslieť. Jaj. No zastav sa! Jaj! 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 Ukážte ma to víno. Zo mňa klavirista nebude kašľať. Tak dáme korok. No. Čo? Zas? Jaj! Tak to teraz zmotám. No ale som ja šikula. Na druhu. Už len treba spraviť odtok. Lebo ja si chrbát s kyblami vody nadrapovať nebudem. Tak, parádička. Ale počkať. Smrad je tu jak ujana na farme. Zapne digestor, paráda, ideme. Ja si idem prestrieť stôl. No parádička. Ale, toto zvoní. Čo tu chceš? Však si sedím na hajzli a zrazu voda na mňa zhora. Nevieš, kto to bol? Čo to? Netuším, poď ďalej. Čo máš doma, Černocha? Čo ideš vrtať? A tvoju hlavu idem vrtať, čak ventilátor, nie? Jak nás to na strednej Imri učil. Tak, toto je vrtulka z modelu Železik, či Zlatolik, či ako sa tá loď volá. Však oné, Titanic, Ďuro. One na kone. No však ale stoj, nehmír sa ako prd zadku, kam ideš? To samé. Však ma podrž, nie? No ukáž teraz. Ozri, už som vyschol. Už sa môžem hýbať. Vaše veličenstvo, hačníte si sem pekne, podáva sa večera. Jej, hladný som strašne ja. Toto je nožík? Nie, to nie je nožík. Kuratečko, no však hladný sme deletíš. Načapovala mi tam, čo to pivo včera. Poďte ti chuj, rýchlo vypnite digestor z Počkaj, už to ťahám. Neťať, vypnite digestor slavu tvoju tam. Že ti tak doplo, kamarátko. No ale čože sa ti stalo? Však kuratečko moje, chutné mi uletelo, svina to bola, zase poľské kura a tento digestor od Macedónca. Ja by mu to o hlavu otrieskal. Čo teraz? Čo teraz? Počkaj, v prazničke mám pivo. Jaj, ty chudobný človek. Dočkaj, idem zobrať niečo. Aha, čo mám? Vajce? Ja chcem maso. Toto je ale austrálske vajce. Ej, tak to si teda okuchtíme. Dám si večerný maratón. 1 kolo. 2 kolo. Tebe nie je dobre. 3 kolo. Stačí mi, lebo odpadnem. No, tak teda jedz. Tu máš aj soľ. Nie, ty prvý. Ale čo ja? Ty si sa sem do družka zase nažrať sa, jedz. Ty jedz prvý. Budem jesť prvý len keď mi zaplatíš pivo. Ja tebe platiť nič nebudem. Ty mňa zaplatíš. Ja som platil minule. Joj, tak toto nepôjde. Však dočkaj, niečo mi napadlo. Tak, rovník spravíme, ako ma to na biológii učili. Si istý, že to rozbijem? Svinia jena, šmíka sa.
Dočkaj, skúsim túto pilu zo smetiska. Jaj, ty debila, druhú ruku máš na čo? Tupé to je. Ale tupý je tak uhol. Sekáčik to vyrieši. Pozor, pozor. A nemržatý špina biela. Čo si to doniesol? Tuto stoj. Jaký som ja krivý. Nový stôl som si za teba zničil, ty pako žlté. Vás ho počúvať, to je nagrc, totálne nagrc, to sa radšej udusím. Toto musíš počuť. Hádam mne nejaké koloto čároviny. Na čo je zo mňa pot, keď takto trpím? Čím som si to zaslúžil? To je krása. Ja nevidné žabiatko, takýchto chujov, aby sa ma počúval a trpel. Na čo teraz? Daj mu žrať, nie? Ale tu nech si ušula a tu mám popolník. Však v dnešnej dobe sú cigarety veľké lákadlo. Do kleče dáme, nech sa nám to neodžabí niekde preč. No už len čakať. Presne, čakať. Ja si zatiaľ zoberiem túto lyžičku a nožík. Či naopak? No ja sa si nečudujem, že ťa vyhodili aj zo škôlky.